Niečo sa stalo, ale aj tak nikto nevie čo. Odsadia cítiť chaos, počuť reči kadečo. Kto na to príde? Kto príde na to hľadania? Kto na to príde? Nechápeš ani ty, ani ja. Zabáva panika, každý berie to, čo sa dá. Všetci chcú vedieť pravdu, ale nikto ju nehľadá. Kto na to príde? Johnny Diaz.